Futsalisti Tupperware Sventexu Nové Zámky úspešne kráčajú za svojím cieľom postúpiť do prvej futsalovej ligy. V sobotu 3. novembra hostili na domácej palubovke Poliservice Čechince, ktorí sú na druhom mieste v tabulke. Po prvých vlažných minútach prišiel v 5. minúte útok domácich a Horňáček otvoril skóre. Druhý gól pridal o malú chvíľku Andrašík a na 3:0 v 14. minúte zvyšoval znova Horáček. Hostia následne znížili na 3:1 a to bolo v tomto polčase všetko. V druhom polčase začali lepšie hostia. V 22. minúte znižovali na 3:2. Odpoveďou bol štvrtý gól domácich. Hostia sa snažili dotiahnuť, pred bránou Gedaja bolo niekoľkokrát veľmi horúco. Ale prišla 31. minúta a prihrávka Andrašíka, ktorú Dangvan poslal do siete súpera a bolo 5:2. Dangvan bol aj pri 6. góle a Suchán pridal nádherný 7. gól. Po tomto 7. góle súper rezignoval, stále častejšie sa prerušovalo, diskutovalo, ale domácich to nevyviedlo z formy. Do konca zápasu pridali po 2 góly Suchán a 3-krát prekonal brankár hostí Dangvan. Aj Čechince odchádzali z Nových Zámkov s bohatou nádielkou 11:2. Tibor, gratulujem k tomuto dôležitému víťazstvu. Čechince boli na druhom mieste. Bol to veľmi dôležitý zápas. Z tvojho pohľadu, ako ti vyšiel ten zápas? Bol som trošku unavený, dostal som taký druhý lacný gól, ktorým akože chlapcom som vôbec ani nepomohol. Ale myslím, že dneska chlapci podali veľmi dobrý výkon a videl som, že diváci sa zabávali. Bolo to veľmi dobré. Čakajú nás teraz stretnutia všetky vonku. Pripravíte sa aj na ne? Myslím, že sa budeme pripravať na každý zápas. 5 zápasov hráme vonku, bude to veľmi ťažké, ale myslím si, že ak to pôjde takto ďalej, tak to bude veľmi dobré. Čo hovoríš na výkon ostatných svojich spoluhráčov? Je to dôležité, máme veľmi dobrú partiu, majú k tomu už nejaký prístup, pretože máme nejaký vytýčený cieľ, chceme postúpiť do prvej ligy. Sú vlastne super a majú k tomu prístup hlavne.